Oškvárkové šátečky s lekvárom. Na prípravu potrebujeme 250 ml mlieka, 20 g droždia, 1 čajovú lyžičku cukru kryštálového, 500 g hladkej múky špeciál, 1 čajovú lyžičku soli, 1 vajce, 300 g mletých oškvárkov a lekvár. Z mlieka, droždia a cukru si pripravíme kvások. Zmiešame múku, sol, vajce, mleté oškvárky a kvások a vypracujeme cesto. Necháme kysnúť približne 45 minút. Po vykysnutí rozvalkáme na asi 0,5 cm hrúbku a nakrájame si štvorce. Okraje potrieme rozšľahaným vajcom, do stredu dáme lekvár, zložíme a na plechu ešte celé šátečky potrieme rozšľahaným vajcom. Pečieme na 180 stupňov približne 20 minút. Upečené posypeme práškovým cukrom. Ochutnajte výnimočnú kombináciu oškvárkov a lekváru.